Chladené koláče bez pečenia sú počas leta tie najlepšie. Vyskúšajte náš jogurtový cheesecake s korpusom zo suchárov. Sucháre vložíme do mraziaceho vrecka, uzavrieme a rozdrvíme valčekom na jemné omrvinky. Omrvinky zmiešame s maslom a citrónovou kôrou. Zmes natlačíme rovnomerne na dno formy a dobre utlačíme. Formu odložíme do chladu asi na 30 minút. Želatínu namočíme do studenej vody. Mascarpone, jogurt, práškový cukor a citrónovú šťavu vymiešame metličkami mixéra do hladka. Želatínu vyžmýkame a pri nízkej teplote ju pomaly rozpustíme v malom hrnci. Po lyžiciach do nej zamiešame 3 až 4 polievkové lyžice krému, potom vmiešame do zvyšku krémovej hmoty. Na stuhnutý korpus natrieme vrstvu čučoriedkového džemu a nalejeme krém. Na krém ešte dáme kôpky lekváru a pomocou vidličky jemne premiešame. Dáme do chladničky na niekoľko hodín tuhnúť. Pred podávaním ozdobíme čerstvými čučoriedkami. Ďalšie vynikajúce recepty nielen na nepečené koláče hľadajte na našom portáli Varecha.sk a mnohé skvelé jedlá pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.